Dámy a pánové, my teď vyrazíme do exotiky. Mezi oblíbené destinace Čechů patří Dubaj, místo, které se neustále rozvíjí, je daňově velmi přívětivé a taky má svá specifika, které je dobré si pohlídat. Nebo si na jejich pohlídání vzít experta a právě s těmi teď budeme mluvit. Na pódium přichází Edita Kerner, CEO společnosti Nova Dubai, a taky František Prokop, CEO společnosti Easy to Dubai. Máte mikrofony po ruce. Samozřejmě pro vás je tady opět možnost se ptát, ať už prostřednictvím aplikace Slido, do které se můžete přihlásit jednoduše tím, že svůj fotoaparát namíříte na QR kód, který vám tady ukazujeme. Případně se můžete přímo přihlásit a zeptat se tady v sále. No a třetí varianta je samozřejmě, že po naší diskuzi zajdete ať už za Editou Kerner nebo Františkem Prokopem a popovídáte si podrobněji o všem, co vás zajímá. Ale já začnu úplně jednoduše a řekla bych osobně, proč Dubaj? Jak jste se každý dostali k Dubaji? Edita. Já bych možná řekla úplně informace o mě od začátku, tak v minulosti jsem působila v bankovnictví. Nějakých 13 let jsem dělala ve vedení banky a klienti se mě často ptali, kam mají investovat tak, aby dosáhli ideálního poměru v rámci investičního trojúhelníku, který zde vidíte, a aby dosáhli zajímavého výnosu, měli rychlou likviditu a téměř žádné riziko. Bohužel v rámci bankovního prostředí se nebyla schopná najít takový produkt, který by toto všechno naplňoval, a po seznámení s mým mužem, který vlastně v Dubaji už měl investice, dělal tam tuto činnost, jsem se k tomu připojila a dělám to společně s ním. Takže tak ke mně nějaké představení. Dobrý deň všetkým prajem. Náš príbeh je v podstate veľmi podobný ako pani Kroner. V Dubaji sme boli aktívni viacero rokov a stále sa tí klienti k nám vracali s tým, že majú voľné peňažné prostriedky a kde ich investovať. Nám samotným dával Dubaj v tom čase zmysel, alebo stále nám dáva zmysel. No a čo si vlastne dnes aj povieme, ukážeme, ten pohľad investora je väčšinou ten, že buď rozmýšľa emóciami, poznáte sami, keď sa rozhodujete, alebo rozmýšľa cez čísla. A ten Dubaj v podstate je taká kombinácia oboch faktorov, že máme klientov, ktorí vieme uspokojiť aj tie emócie s Dubajom a máme aj tých, ktorým vieme uspokojiť zase tú ekonomickú alebo teda finančnú stránku klienta. Co Dubaj nabízí, nebo co klienti většinou v Dubaji hledají? A co by možná hledat měli nebo očekávat? Takže za mě osobně klienti nejprve většinou hledají investici, kam budou částečně jezdit s rodinou, ale částečně to budou pronajímat. V momentě, kdy zjistí, jak funguje Dubaj a jaké jsou možnosti, tak velmi často potom změní svůj názor a udělají radši správnou investici, která jim generuje takový příjem, že potom na dovolenou s rodinou můžou jezdit pokaždé, kam chtějí, do jakého chtějí hotelu, a nemovitost mají často pouze jako investici. Ale samozřejmě je možné svoji vlastní nemovitost využívat a jezdí tam i s rodinou, ale kolikrát se stane, že nemovitost, která neodpovídá jeho představám na dovolenou, má daleko větší ziskovost než nemovitost, která je určená na dovolenou s rodinou. Veľa našich klientov príde do Dubaja práve za nejakou dovolenou, oddychnúť si s rodinou, a v tom čase, keď vidia aj jednak ten rozsah výstavby, ktorý v Dubaji je ten development, a vidia tie možnosti, ktoré Dubaj poskytuje, určite viete potvrdiť tí, ktorí ste už navštívili Dubaj, že je to také príjemné, veľmi čisté mesto, zorganizované mesto a také lákajúce a veľmi také, poviem až domovské. Vidia, že tie možnosti Dubaj naozaj ponúka a že je to jednoduché, priam až jednoduché, jednak sa do toho Dubaja aj dostať. Ja som doletel vlastne včera v noci, je to nejakých 5 niečo hodín priamo z Dubaja, čiže naozaj aj tá poloha samotného Dubaja je veľmi strategická a pre nás, Európanov, aj veľmi blízka. No a tak, ako pani Kroner spomínala, tí klienti, keď to prerátávame s nimi spolu, že tá ich investičná nehnuteľnosť naozaj celoročne zarába, tak veľakrát prídu a ani ju nevyužijú, ale radšej sa ubytujú v hoteli a zarobia tak viacej. Samozrejme, ten Dubaj poskytuje, alebo developeri poskytujú tú možnosť, že klienti môžu kombinovať jednak krátkodobé alebo dlhodobé nájmy a samozrejme vedia celý čas tú svoju nehnuteľnosť využívať aj počas toho, ako ju majú na tie prenajmy.
Já bych možná ještě doplnila jednu zásadní informaci a tou je, já se na to pořád dívám z toho pohledu bankovního, možná díky té své historii, takže já to beru nejenom jako poradenství v rámci realit, ale i jako poradenství finanční. A v rámci tohoto finančního poradenství klienti často chtějí mít tu ziskovost a ta ziskovost se dá získat i tím, že vlastně nemovitost, která je koupená, se dá v Dubaji dále přeprodat v rámci platebního plánu. Když to vysvětlím trošku teď blížeji, tak nemovitost, která je koupena na platební plán, tak je placena například v úvodu z 20% a následně se platí, jak tedy developer, třeba po 5% dalších postupně. A jakmile klient zaplatí plus minus 30 až 40% hodnoty nemovitosti, tak má možnost tuto nemovitost prodat. Ale když klient kupuje nemovitost, která teprve přišla na trh, je tady ten projekt, tak má na této úrovni hodnotu ta nemovitost. Ale jakmile se kopne, udělá se základová deska, začne se stavět, tak s tím postupně roste i hodnota této nemovitosti. A v tom je to kouzlo. Takže klient vlastně koupí za cenu při nákupu z projektu, z papíru, která na závěr při předání klíčů je daleko jiná, je daleko vyšší a tím on vydělává. A protože má možnost dokonce tento projekt v průběhu jeho stavby opustit a přeprodat, tak to znamená, že on ani nezaplatí celou částku nemovitosti, může tento projekt prodat se ziskem a koupit další. A v tom je to hrozně zajímavé. Proto říkám, že je důležité si uvědomit, co chce pro sebe na bydlení, tak klient volí to, kde bude sám spokojený, kde bude chtít jezdit s rodinou, ale pokud to chce jako investici, tak se volí to, který projekt bude nejvíce takto stoupat na hodnotě, aby ho mohl popřípadě i prodat. A doplním, že vlastne takýmto systémom, ako pani Kroner spomínala, sa dokáže aj klient s menším budžetom dostať časom k zaujímavejším projektom, alebo teda k drahším projektom, lebo postupne si buduje ten svoj budžet a práve tým flipovaním, alebo prepredajom počas výstavby si dokáže zvýšiť hodnotu z toho svojho budžetu, alebo teda budget a zase sa posunúť na lepší a lepší projekt. Já bych to ještě doplnila, že možná někteří developeři, nevím, jestli o tom víte, tak dokonce umožňují, aby byla část nemovitosti, někdy 50% zaplaceno až při dokončení nemovitosti a dokonce jsou i varianty, že se platí 2 nebo 4 roky po užívání nemovitosti poslední část splátky. Takže tím pádem, jak tady zmiňoval kolega, ta možnost dostat se k nemovitostem, které jsou třeba aktuálně mimo váš finanční rámec, je reálná, pokud víte, že peníze budete mít do budoucna nebo svými příjmy je dokážete akumulovat a nějakým způsobem zajistit, tak je i tato možnost, tudíž ta nemovitost opravdu nemusí být v budžetu, který máte teď hned dnes ke koupi, ale může to být úplně jiná částka. O jaké částky jde, pokud chci investovat do nemovitosti v Dubaji? Nemovitosti v Dubaji jsou, budete asi překvapeni, od nějakých 2,8 milionů korun českých se dají sehnat. Samozřejmě nemůžete očekávat obrovské apartmány, ale jsou to menší studia, která vlastně mají třeba 30 metrů a více. Jsou to samozřejmě podle částky se odvíjí potom ta velikost toho bytu, záleží i na developerovi, záleží na lokalitě. Těch parametrů je strašně moc, ale začít můžeme už na necelých 3 milionech korun. Podle čeho vybírat, kde je v Dubaji atraktivní to pro život nebo pro přepronájmy, nebo co byste doporučil? Jak to pak cenově vychází v těch různých lokalitách? Ono to je práve presne aj k predchádzajúcej otázke. Ja to vždy vravím klientom, teda poviem tak česky, lokace. To hovorí o tom, že áno, bežný klient alebo bežný návštevník Dubaja, bežný investor pozná možno 2-3 lokality downtown, lebo je to známe Kalifova a Dubaj Mallom. Pozná ešte Marinu, lebo sa tam bol kúpať s rodinkou pri mori. A možno pozná ešte Business Bay, ale to už naozaj málo kedy. A potom sú lokality, ktoré práve my, ktorí, dajme tomu, žijeme v tom Dubaji, sledujeme, ako sa vyvíja ten trend, sledujeme tie trhy a sledujeme, či sa tam oznámi nejaký zaujímavý projekt. No a práve všetky tieto faktory pridávajú tej hodnote. Čo ešte dopoviem, možno je zaujímavé, a nie je to takým štandardom v Európe, je, že tie ceny, ako spomínala kolegynka, začínajú v českých teda korunách od nejakých 2,8 miliónov a stúpajú až do stoviek miliónov samozrejme, ale treba rátať s tým, že tie nehnuteľnosti ponúkajú veľmi zaujímavé amenities, alebo teda vybavenie toho apartmanového domu, kde klienti žijú. A práve tie zvyšujú tú pridanú hodnotu toho apartmánu. Čo je naozaj štandard v Dubaji, je bežne mať viac menej taký hotelový systém života, alebo hotelové bývanie, kde naozaj väčšinou na horných poschodiach, alebo teda s krásnym výhľadom na strechách sa nachádzajú bazény, alebo posilovňa, súkromná posilovňa pre rezidentov apartmanovej budovy, alebo sauny. Alebo samozrejme, čo je
také zaujímavé, a klienti si to neuvedomujú veľakrát, že 24/7 hodinová recepcia a SBS služba alebo podzemné parkovanie. Sú to všetko faktory, ktoré potom vstupujú samozrejme do tej ceny a aby sme sa dostali teda k odpovedi na otázku, áno, vieme ísť s klientom do ultraluxusných projektov, kde má naozaj concierge služby, má tam vlastného šoféra a všetky takéto, čo ste videli určite možno na internete alebo v nejakých na sociálnych sieťach, ale vieme samozrejme nájsť aj nehnuteľnosť, čo zase prekvapuje veľa klientov, vieme nájsť nehnuteľnosť, ktorá stojí porovnateľne ako v Českej republike alebo na Slovensku. Rád dávam do príkladu Bratislavu, kde tie nehnuteľnosti naozaj sú v porovnaní s tým, čo tá nehnuteľnosť ponúka, ešte dokonca drahšie v Bratislave. Když si pořídím takovou nemovitost, co s ní dál? Na co bych měla i koukat, co vlastně poté ti, kteří si třeba najmou tu nemovitost, mohou v Dubaji dělat, tudíž co jim nabídnout? Tak co s ní dál? Takže v rámci koupy nemovitosti my zařizujeme kompletní servis. To znamená, celým průběhem koupy nemovitosti vás provedeme, vše je v českém jazyce, máme kancelář jak v České republice, tak v Dubaji a vlastně následně potom, kdy nemovitost je hotová, předána, tak tam jdou naši designéři, ti tuto nemovitost vybaví, vybaví takovým způsobem, abychom samozřejmě naplnili ideálně očekávání klientů, kteří si následně pronajímají nemovitost. To znamená, že jsou nějaké standardy té vybavenosti, které snažíme dodržet, aby byly ideálně ještě lepší než tady tento standard a potom zajišťujeme pronájem této nemovitosti. Naši klienti se vlastně kompletně, dá se říci, pokud nechtějí, tak se nestarají vůbec o nic a pouze sledují reporty, které jim posíláme s obsahem, kolik toho bylo pronajmuto, za kolik peněz a sledují své účty, kam jim posíláme peníze. Současně jsme samozřejmě schopni, pokud klienti přijedou do Dubaje, tak je velice rádi přivítáme, velice rádi jim tam pomůžeme založit účet, pomůžeme jim s veškerým servisem a provedeme je kompletně Dubaji. To znamená, zde vidíte i na videu ukázku, je to zrovna točeno asi před nějakým měsícem, kdy jsme s klienty právě byli v Dubaji na předání nemovitosti a v rámci tohoto předání nemovitosti jsme samozřejmě se zajeli i do pouště, na jachtu a ukázali jsme jim Dubaj takovou, jaká je ze všech stran a úhlu. Františku. Ďakujem. Ešte doplním, že kúpou nehnuteľnosti dokonca klient získava možnosť automaticky získať víza v Dubaji, alebo teda v Emirátoch. Je to samozrejme odstupňované, sú 2 stupne víz, alebo podľa dĺžky víz sú dvojročné a 10-ročné, alebo teda štandardné dvojročné a zlaté 10-ročné. A práve od určitej hodnoty nehnuteľnosti klient môže žiadať o tieto víza, samozrejme pre celú rodinu. A to je tiež jedna z výhod, kde sa veľmi v porovnaní s niektorými krajinami veľmi rýchlo dokáže stať rezidentom, alebo teda mať víza v tej krajine. Ako spomínala pani Kroner, klient dokonca nemusí nikdy navštíviť ten Dubaj, ten svoj apartmán a my sa staráme o to, aby všetko prebehlo ľahko, aby sa mu to prenajalo, aby mal tú prenajatosť alebo okupanciu čo najvyššiu. V Dubaji aktuálne podľa nejakých štatistík, ktoré sme si vyťahli z Airbnb a Bookingu, a teda našich štatistík, vychádza tá okupancia podľa lokality, samozrejme nezabúdajme, na úrovni 78 až 80%, čo je v podstate nádherná obsadenosť. No a naša úloha je samozrejme aj pri tých nájmoch sledovať tie trendy a sledovať tú sezónnosť Dubaja, lebo Dubaj je naozaj sezónna krajina a ten nájom je ovplyvnený eventami. Určite ste počuli, že bolo Expo v Dubaji, blízko bola Formula, bola FIFA, máme rôzne turnaje tenisové a to sú práve aktivity alebo eventy, ktoré zvyšujú tú obsadenosť, zvyšujú dopyt alebo teda poptávku o apartmány a práve vtedy pri tých krátkodobých nájmoch vieme aj s tou cenou trošičku manipulovať a vieme pre toho klienta zarobiť oveľa viacej. Samozrejme, ak sa k tomu nedostaneme, ešte dopoviem, že každý z tých druhov nájmov, či krátkodobý alebo dlhodobý, má svoje výhody a má aj svoje nejaké rozdiely, ale to by sme potom možno, aby sme nedržiavali konkrétně pri našich stánkoch. Já jenom bych možná ještě doplnila informaci, že naše společnost nabízí dokonce garantované měsíční nájemné. To znamená, že při koupi nemovitosti se následně domluvíme, kolik vám můžeme nabídnout, je to buď na rok, na 2 nebo na 5 let a dáváme garanci. To znamená, ať se děje cokoliv, tak přes tuto cenu nejede vlak a tuto cenu měsíčně získáte. Tam hezky odpovídáte na otázku, kterou jsem chtěla dát, jak moc zkušená v takových investicích musím být, pokud chci jít do Dubaje. A nebo co všechno můžu přehodit na vás. Tak
Jestli teda můžu začít, tak v rámci naší společnosti se snažíme o úplně kompletní servis, to znamená i tady s kolegou vlastně řešíme od A do Z, to znamená ten začátek je vybrání správné nemovitosti. Je velice důležité zvolit nemovitost, která bude na správném místě, koupena ve správný čas. Samozřejmě všichni chceme mít zajímavou ziskovost a chceme naplnit očekávání klienta, takže proto se snažíme i klientům pomáhat, aby ta nemovitost rostla a byla opravdu zisková. A teď se omlouvám ten zbytek té otázky. To bylo, co všechno dokážete obstarat a co všechno musím vědět a znát já, tak to jste mi, myslím, dobře odpověděla a může doplnit. Jenom jestli teda můžu doplnit, co všechno musíte vy dělat, tak v podstatě nemusíte dělat vůbec nic. My se kompletně úplně o všechno postaráme a je výhodou, že se postaráme o vše v češtině, takže nemusíte dokonce mluvit anglicky. Někteří klienti, jak tady zmiňoval kolega, nám tam ani nikdy neletěli a nepoletí. Veľmi správne, ako ja vravím každému, že pri každom rozhodnutí, ktoré chceme, aby bolo informované rozhodnutie, niekedy sú tie rozhodnutia impulzívne, ale tie informované, ktoré by malo byť práve toto, kde ide o nejakú investíciu vo väčšom rozsahu a na dlhšie obdobie, je veľmi dôležité získať potrebné informácie o tom trhu, o Dubaji, o nejakých lokálnych zákonoch, pravidlách. A práve na to sme tu my, tí špecialisti, ktorí žijú v tom Dubaji. A veľa mojich klientov, napríklad našich klientov, nevie ani dobre po anglicky. A práve to je niekedy bariéra, hlavne keď máme staršie ročníky klientov. To je pre nich bariéra, aby sa vôbec cítili komfortne v tom Dubaji vybavovať rôzne veci, ktoré sú samozrejme spojené s tým nákupom alebo iným životom v Dubaji. A to je tá naša pridaná hodnota, samozrejme, kde my pomôžeme klientovi a sami ho zastupujeme aj pri komunikácii s rôznymi úradmi, či už je to nejaký kataster alebo rôzne, dajme tomu DEVA, ktorý je úrad na platenie energií a tak ďalej. Čiže naozaj ten klient dokonca nemusí vedieť ani po anglicky. Mal by mať samozrejme nejaké znalosti o tom trhu, aby sa vedel rozhodnúť, ale tie mu všetky my poskytneme. A keď má čas, tak ja som veľmi rád vždy, ak tí klienti prídu prvýkrát do Dubaja, ak nikdy neboli, a spolu urobíme taký ten zážitkový Dubaj 2-3 dní, kedy spoznajú, čo ten Dubaj ponúka, čo poskytuje a samozrejme vedia sa lepšie potom rozhodnúť. Ale tady už někoho zajímají konkrétní věci. O kolik procent může vzrůst cena mezi nákupem při plánu a dokončením projektu? Samozrejme, záleží to zase od lokace, ale mali sme projekty, kde sa stala vec, že počas výstavby developer oznámil ďalší projekt veľmi blízko a to zvyšuje cenu. Alebo sa počas výstavby oznámilo, že vedľa bude nová linka metra. To zase zvyšuje cenu. Alebo ten launch projektu bol veľmi úspešný a povedzme, že sa nevypredalo všetko a znovu sa zvýšila cena tých zostatkových apartmánov. Čiže záleží samozrejme od toho, že aké faktory vstupujú počas tej výstavby do toho priebehu. Veľakrát zvyšuje cenu práve to, ak sa oznámi alebo zistí, že v okolí bude nejaká novinka, nejaký nový development, ktorý je atraktívny pre klientov a napríklad môžete si predstaviť pod tým, aby sme išli konkrétne golfové ihrisko. Pre veľa klientov je to niečo, za čím sú ochotní cestovať do Dubaja a hrať golf. A samozrejme to zvýši cenu nehnuteľnosti, ktorá je poblíž, alebo teda blízko toho golfového ihriska. Čiže práve tieto faktory zvyšujú tú cenu a niekedy, áno, ten Dubaj je niekedy neobmedzený a tá cena sa dokáže narásť naozaj pekne, ale tak priemerne poviem, je to v desiatkách percent počas výstavby. Děkuji. Ale nezabudajme, že tá výstavba trvá 2-3 roky. Nie je to. Edita chtěla něco doplnit? Já jsem chtěla říci, že celkově ta Dubaj je velice nevyspytatelná. Některý projekt, nebo celkově všechny projekty vždy rostou nějakým způsobem takto pozvolně nahoru, ale jsou projekty, které nám opravdu raketově vystřelí a je to díky informacím, jak tady říkal kolega, které to mohou ovlivnit a proto je důležité mít i v rámci koupy dobrého obchodního partnera, který ví tyto informace, má k ním přístup a dokáže vám správně vybrat jednotku a doporučit, protože vy jako klienti samozřejmě máte svůj obor, rozumíte svým věcem a nemusíte být zrovna specialist na Dubaj a na investice. A od toho jsme tady my.
Důležitá otázka, jak je to v Dubaji s daněmi v souvislosti s nemovitostmi, tedy ať už jde o převod nemovitosti, anebo poté daň z nemovitosti, či z pronájmu. Začnem ja. Prvý taký poplatok väčší, ktorý nie je u nás štandardom, alebo v Európe nie je štandardom, nie je to síce daň, ale je to poplatok, ktorý je celkom významný, sú 4%, ktoré sa platia za prevod vlastníctva. Platí to kupujúci, väčšinou teda, aj keď v niektorých prípadoch platí 2% developer a 2% kupujúci, alebo teda nový majiteľ ohrádza. To je taký prvý významný poplatok. Samozrejme, pri tom nákupe sú ďalšie administratívne poplatky a nejaké poplatky za, dajme tomu, certifikáty. No a potom samozrejme nastupuje tá časť daní. Veľa klientov si to možno mýli, že ak teda kúpim nehnuteľnosť v Dubaji, tak už platím dane v Dubaji. Je veľmi dôležité rozlišovať, kde je daný klient daňovým rezidentom. My, Slováci, teda Česi a Slováci, stále aj po nákupe nehnuteľnosti v Dubaji ostávame daňovým rezidentom Českej alebo Slovenskej republiky a sú určité pravidlá alebo sú určité faktory, ktoré vedia ovplyvniť túto daňovú rezidentúru. Napríklad jedno z je, že trávite viac ako polovicu roka v danej krajine alebo máte stret záujmov v tej danej krajine. Ale v podstate sa dostávame k odpovedi, že v Dubaji ako fyzická osoba má nulové daňové zaťaženie, ako právnická osoba, ktorá by prenajímala daný apartmán, alebo teda vlastnila daný apartmán a prenajímala daný apartmán, tak je novinka. Minulý rok, vstúpila do platnosti corporate tax, takzvaná korporátna daň, ktorá je vo výške 9% z čistého príjmu, teda zo zisku. A čo je zaujímavé, je do výšky 375 000 dirhamov, alebo teda necelých 100 000 eur, je oslobodená teda od dane, ak je príjem teda do tejto výšky. No a ako ste správne možno už niektorí navnímali, tak je to daň zo zisku a tá je veľmi jednoducho optimalizovateľná. Čiže aj s týmto my pomáhame potom klientom, či už ide o nejaké daňové poradenstvo alebo účtovné poradenstvo, aj s týmto pomáhame klientom, aby tie dane a poplatky boli čo najvýhodnejšie. A snažíme sa to vždy nastaviť ešte predtým, ako sa nakúpi nehnuteľnosť. Lebo máme klientov, ktorí sa k nám vracajú, že nešťastne, alebo teda nie nešťastne, ale kúpili nehnuteľnosť a nezistili si v podstate, že ako fungujú dane a sú potom nešťastní, že prevod na firmu stojí 4%, lebo nový kupujúci platí 4%. A tak ďalej, a tak ďalej. Potom do toho vstupujú aj rôzne parametre, ako je napríklad dedičstvo, alebo presun daného aktíva na iné pokolenie, alebo teda na deti, kde zase odporúčame nejaké naše malé triky a tipy, ako zoptimalizovať aj poplatky pri týchto prevodoch. Čiže áno, už sa dostávame do väčších detailov, ktoré možno skôr pri stánkoch by sme rozobrali, alebo na našich teda nejakých priamych stretnutiach, ale áno, Dubaj nie je už 0% krajina daňová, ale stále je veľmi, veľmi daňovo výhodná. Ale pozor musíte dávat, když kupujete jako firma, než jako fyzická osoba, pokud jsem to pochopila. Takto, nie, pozor, práve že áno, pozor, možno som to zle povedal. Ak kupujete ako fyzická osoba, tak ste daňovým rezidentom Českej alebo Slovenskej republiky a vtedy... Ale jako firma můžete tam... Tak. A vtedy vlastne musíte platiť dane ako fyzik v tej vašej krajine. Otázka, proč zrovna Dubaj a ne jiný emirát? Zajímá naše posluchače. Dubaj je jeden z nejznámějších emirátů a vlastně nejnavštěvovanějších, nejžádanějších. Současně já musím říct, že se jiným emirátům nebráním. My oblíbenými jsou i další emiráty, je to jak Abu Dhabi, tak i Ras Al Khaimah. Takže za mě, my jsme portfolio všech emirátů, tady těchto je možné s námi obrátit v rámci i dalších emirátů. Ja to vnímam tak, že ten Dubaj je taký ekonomický hub. Ak ste niektorí navštívili Emiráty, tak potvrdíte, že Abu Dhabi, hlavný emirát, je taký kľudnejší, možno konzervatívnejší emirát. A potom sú obľúbené ešte, dajme tomu, severnejšie emiráty ako Ras Al Khaimah, kde ten development nie je taký rozšírený. Ale ak by sme sa vrátili k Dubaju, tak tie čísla hovoria jasne. Ja vždy rád sa opieram o čísla, aj keď tie emócie predávajú. Dubaj má, alebo teda v marci 2024, minulý mesiac, bol potvrdené cca 3,7 milióna obyvateľov. A ja v podstate sa na to pozerám tak, že naši klienti sú podnikatelia. Sú to ľudia, ktorí rozmýšľajú podnikateľsky.
A práve títo obyvatelia sú v nejakom vekom rozhraní od 25 do, alebo teda 70% z nich je od 25 do 45 rokov a dobre vieme, že tento produktívny vek je ten, kde je tá najvyššia kúpna sila, kde je tá najvyššia, poviem, nejaká aktivita, kde klienti míňajú peniaze a najviac zarábajú. Čiže naozaj ten Dubaj je taký ekonomický hub a práve aj tieto čísla na to ukazujú. A je to jedno, či ten náš klient, podnikateľ, má nejaké podnikanie v službách alebo nejaké produkty, ktoré predáva. V tom Dubaji sa dá veľmi pekne začať a zastabilizovať a potom sa ďalej rozširovať do ďalších emirátov. Čiže áno, môžeme to poňať ten uhol aj tak, že začneme v Dubaji, no a kľudne rozširujeme to portfólio aj do ďalších emirátov, ale ten Dubaj dáva zmysel z toho pohľadu, že je taký najaktívnejší z tých emirátov a taký najuvoľnenejší. Dokonca Marínu ja prezývam ako Európske centrum, lebo ak ste boli teda v nejakom poslednom čase v Maríne, tak málo kedy stretnete domácich Emiráťanov, alebo teda naozaj je to minorita, už nejakých 300 000 Emiráťanov, alebo teda lokálnych obyvateľov. A v Maríne skôr stretnete európskych klientov, nás, Čechov, Slovákov, ktorí využívajú priamo aj tie prevádzky. Máme tam naozaj v poslednom čase sa rozšírili aj tie prevádzky vlastnené Slovákmi a Čechmi. Tá komunita, ja si pamätám, že tá komunita bola malinká a keď aj navštívite nejakú facebookovú stránku Česko a slovenská komunita v Dubaji alebo také rôzne sociálne siete, tak sú to stovky a možno aj tisíce ľudí, ktorí žijú v tom Dubaji a práve to je vizitka toho Dubaja, že je správne miesto pre tých českých, slovenských alebo európskych podnikateľov a ľudí. Nám už se velmi krátí čas a mám tedy ještě 3 otázky, 2 spojím do jedné, poprosím o velmi stručnou odpověď. Jak řeší problém pitné vody při tak rychlém růstu populace a jaká jsou legislativní, politická situace a zda jsou zde nějaké hrozby na nemovitostním trhu? Takže pitná voda a legislativní a politická situace či nějaké hrozby na nemovitostním trhu? Pitná voda z kohútika neodporúča sa, ale samozrejme sú, asi to poznáte, sú také tie automaty, ktoré vedia filtrovať vodu z kohútika, alebo teda vodu z vodovodu. Ale ako keď ste boli niekedy v nejakej dovolenkovej destinácii, kde nie je pitná voda z kohútikov, tak samozrejme je veľmi dostupná v supermarketoch, potravinách, alebo teda obchodoch, kde sa nakupuje. A k tým hrozbám, ja si myslím, že aktuálne väčšie hrozby máme v Európe, aj keď teda dúfam, že nie. A tá politická stabilita v Dubaji je veľmi, veľmi pevná. Ako keby musím to skrátiť, ale aby tá myšlienka bola dopovedaná, je, že ten rozvoj a ten turistický ruch a ten ekonomický hub sa všetko pod riadením hlavného šejka v Dubaji. Je to jeho priorita, takže sa dá čekať, že... Smeruje sa k rozvíjaniu toho Dubaja. Nesmeruje to k tomu, aby zastavil príliv európskeho kapitálu, európskych podnikateľov. Práve on smeruje k tomu, aby rozšíril ten Dubaj pre nás, aby to bolo dostupnejšie, aby to bolo zaujímavejšie. Já jenom, jestli můžu k té bezpečnosti, tak za mě osobně mám i malé děti a tak dále. Když jsem v Dubaji, tak se cítím naprosto bezpečně. Když tam jdu v metru, tak tam nechám kabelku otevřenou s peněženkou, s telefonem, ze vším. Teď ta bezpečnost, myslím tím lidská, taková ta bezpečnost. A potom přijedu do Česka, tady někam jdu a nechám kabelku na vozíku a pak si řeknu, že ho nevím, musím schovat, jsem tady v Česku, všechno mi vemou, takže tam mě osobně ta bezpečnost je tam úplně někde jinde. A oni jsou tam úplně jiné tresty za to, pokud někdo něco ukradne, než máme tady a on si to sakra někdo rozmyslí. Jaká je minimální hodnota nemovitosti pro získání víza? Úplně poslední otázka. Pro získanie dvojročných, alebo teda tých prvých, je 500 000 dirhamov, to je cca 120 000 eur. A pri Gold víza 10-ročných je to 2 milióny dirhamov, to je cca 500 000 eur. Děkuju. Děkuju Františku Prokopovi i Editě Kerner. Všechny další otázky vám rádi odpoví osobně na svém stánku, takže neváhejte vyrazit za Easy to Buy nebo Nova Dubai. Všechno vám odpoví, já vám děkuju.